Chcem nás privítať na pôde obecného sportovného klubu v Lubeli. Sme radi, že sme mohli uskutočniť tento ročník majstrovstva Liptova na našej pôde. Som rád, že prišlo toľko účastníkov. V sobotu 7. januára sa v telocvični základnej školy Lubela uskutočnili majstrovstvá Liptova v stolnom tenise jednotlivcov. Akciu usporiadal z poverenia okresného stolnotenisového zväzu domáci obecný stolnotenisový klub Lubela. Na podujatí sa zúčastnilo 51 hráčov z 15 klubov. ŠKST Ružomberok, SCP Ružomberok, KU Ružomberok, Černová, Biely Potok, Hrboltová, Bešeňová, Partizánska Ľubča, Ľubela, Bobrovec, Liptovský Mikuláš, Vitalit Liptovský Hrádok, Závažná Poruba, Hybe a Východná. Podujatie otvoril starosta obce Milan Kubík, ktorý vo svojom prejave privítal všetkých zúčastnených, poprial im veľa úspechov na športovom poli aj v osobnom živote a v týchto zápoleniach príjemný športový zážitok. Príjemný a pekný deň vám všetkým, vážení športoví priatelia, vážení stolní tenisti. Som úplne rád, že sa tu dnes v Lubeli stretávame na takomto, myslím si, že veľmi peknom športovom podujatí. Dovoľte, aby som vás srdečne v našej obci privítal v tejto telocvičnej základnej školy. Som presvedčený o tom, že dnešné podujatie prebehne v dobrej organizačnej atmosfére, že to budú pekné športové výsledky, že si užijete dnešného dňa, pekné stretnutia vidíme a že jednoducho bude tu vládnuť taká pravá športová atmosféra. Na stole číslo 2 Procházka Marián, Šober Alexander. Súťažilo sa v dvoch kategóriách, dvojhra a štvorhra mužov. Systém hry nám predstavil a opísal Ján Oško. No, systém hry je taký, že sa hrá v dvoch kategóriách, teda hrá sa v kategórii dvojhry jednotlivcov a potom bude nasledovať štvorhra. Systém hry je taký, že sa hrá v troj- a štvorčlenných družstvách, nakoľko je počet vyšší, aby sme to jedno, takže je 16 družstiev, v niektorých sú po troja, v niektorých sú po štyria. Postupujú prví dvaja zo skupín, ktorí budú nasadzovaní do pavúka a potom sa hrá vyraďovacím spôsobom. U štvorher to bude odlišné, tam sa hneď bude hrať vyraďovacím systémom. Nasadzovanie hráčov bolo stanovené podľa rebríčka, ktorý bol aktuálny po hracom ročníku roku 2010 do roku 2011. Podľa predpokladov sa do boja o medaily prebojovali len hráči ŠKST Ružomberok, hrajúci prvú a druhú najvyššiu celoslovenskú súťaž. Víťazom a majstrom Liptova na rok 2012 sa stal najvyššie nasadený hráč turnaja Michal Hodor, ktorý si vo finálovom zápase plnom prekrásnych výmen poradil s Mariánom Procházkom 3:1. O tretie miesto sa podelili porazení semifinalisti Robert Blcha a Jozef Pilarčík. Z domácich hráčov si najlepšie počínal Mário Humený, ktorý sa ako jediný dostal medzi najlepšiu 16. Vo štvorhre tiež dominovali spomínaní hráči. Majstrami Liptova na rok 2012 sa stala dvojica Martin Procházka, Robert Blcha. Vo finále si vo vyrovnanom zápase poradili s dvojicou Michal Hodor, Jozef Pilarčík v pomere 3:1, keď o ich víťazstve rozhodli najmä lepšie zvládnuté koncovky setov. Tretie miesto získali porazení semifinalisti Jaroslav Grajko, Pavel Ambrózy z Bobrovca a Robert Bucha, Filip Vilga z klubov Biely Potok a SCP Ružomberok. Z domácich hráčov sa medzi poslednú 16 dostali dvojice Ladislav Kandera, Štefan Oravec a Mário Humený, Branislav Oravec. Na záver turnaja boli vyhlásené výsledky jednotlivých kategórií.
Ich víťazom budú tento turnaj pripomínať poháre a ostatným medailistom diplomy. Zúčastnení hráči si pochvalovali vysokú športovú úroveň turnaja, ako aj jeho výbornú organizáciu, za čo patrí pochvala a poďakovanie všetkým organizátorom z domáceho obecného stolnotenisového klubu. Bucha Robert a Vilgal Filip. A Ambrózy Pavel, Grajko Jaroslav. Na druhom mieste v celkom peknom zápase o finále prehrali a na druhom mieste sa umiestnili teda Michal Hodor a Jozef Piláčik. A prvé miesto získali a titul majstra Liptova na rok 2012 Marián Procházka a Vlcha Robert. Tretie miesto po prehraných semifinálových zápasoch získali Pilarčík Jozef. A Vlcha Robert. Druhé miesto po peknom zápase vo finále Marián Procházka. A víťazom sa stáva majstrom Liptova na rok 2012 Michal Hodor. Veľa úspechov v športových a v súkromnom živote, veľa zdravia a šťastia.